Z účinnosťou od pondelka 14. marca sa opäť uvoľňujú opatrenia za šíreniu koronavírusu. Vo vyhláškach Úradu verejného zdravotníctva sú upravené pravidlá pre činnosť prevádzok, ktoré už fungujú v režime základ a najnovšie aj bez kapacitných obmedzení a obmedzení otváracích hodín. Rovnako fungujú v režime základ a bez kapacitných obmedzení a obmedzení otváracích hodín hromadné podujatia. Vo všetkých prevádzkach a na hromadných podujatiach však zostáva zachovaná povinnosť nosiť respirátor. Na hromadných podujatiach aj v exteriérii. Okrem doteraz platných výnimiek z nosenia respirátorov pribudli výnimky pre novinárov na tlačových konferenciách a vystupujúcich v spravodajských a publicistických programoch. Vyhláška upravujúca vstup na územie Slovenskej republiky od 14. marca zrušila povinnosť preukazovať sa negatívnym výsledkom PCR testu pri prílete na Slovensko z rizikových krajín.